pretože to nechcem skúsiť už druhý raz. Už som mal COVID a bolo to zle. Keď do obeda sa zaočkovalo 900 ľudí a dnes teda sú nahlásených plný počet tých 2000 ľudí, na nedeľu ďalších 2000 ľudí, celkom pekne to ide. Dokonca hrá tu pekná muzika, ľudia si môžu tých 15 minút vypočuť muziku, pozrieť si videofilmy o krásach trenčianskeho kraja. Takže spájame aj to príjemné s tým užitočným. Myslím, že je to na veľmi dobrej úrovni, bolo to veľmi rýchle, celý personál bol milý, vyšiel v ústrety akejkoľvek otázke a tých otázok napríklad ja som mala pomerne dosť. To je super, zorganizované všetko. Takže nečakali ste dlho? Nie, presne sme išli na čas, ak sme boli objednaní. Chcem opätovne poďakovať všetkým, ktorí sú v tomto očkovacom centre, vakcinačnom centre, ktoré zriadil Trenčiansky kraj a sú to ľudia, bez ktorých by sme to samozrejme nemohli robiť toto očkovanie a želám si, aby naozaj to očkovanie pomohlo každému.